ukázať to, aký si naozaj skutočný, môže byť nebezpečné. To, čo je podstata teba, koľko vecí som robila len preto, aby som zapadla. Ako ho potom prežiješ, keď sa budeš celý život prispôsobovať tomu, čo od teba každý chce? Stala sa mi dnes zaujímavá situácia. Vystupovala som z autobusu a keď som vystúpila, tak ma zastavil jeden pán, muž a dal mi do ruky ružový lístok. Ja som ho zobrala a keď som sa pozrela, čo bolo na ňom jeho telefónne číslo a meno. Nechcem nikoho súdiť, ale poviem ti, čo si o tom myslím. Prvé, čo mi napadlo, keď som videla to telefónne číslo a meno, bolo, že prečo? A vysvetlím vám, ako to myslím. Napadlo mi, že prečo chceš tú zodpovednosť presunúť na mňa. Ja si myslím, že keď chce muž prejaviť žene záujem, tak nie je úplne v poriadku hneď na začiatku na ňu hodiť celú vlastne zodpovednosť. Lebo tým, že on mi dal lístok s jeho číslom, pravdepodobne očakával, že sa mu ozvem. Tak ty máš o mňa záujem, evidentne, a celú zodpovednosť hodíš takto na mňa, že keď chceš, zavolaj mi, napíš mi. Ja proste nie som žena, ktorá prevezme tú zodpovednosť a urobí ten krok. Pretože mi to nepríde ako vyrovnaná mužská a ženská energia. Akože viem, že už je toho v poslednej dobe veľa s mužskou, ženskou energiou a je to také klišé, dajme tomu, ale netvárme sa, že neexistoval aj iný spôsob, ako mohol prevziať zodpovednosť. Keď už ma zastavil a oslovil, tak existoval spôsob, napríklad, že by si odo mňa ten kontakt opýtal, alebo že by sa ma opýtal, ja neviem, na meno, povedal pár viet, prečo sa ma to pýta, že som ho možno nejako zaujala a opýtal si odo mňa ten kontakt. V mojich očiach to vyzerá oveľa viac mužskejšie, než toto gesto. Ja sa na to pozerám z takej hlbšej stránky, že vieš, možno si niekto povie, že možno sa ťa bál osloviť. Tak keď sa ma bojíš osloviť, tak potom na čo mi dávaš na seba kontakt? Keď sa ma raz bojíš, tak ma nechaj na pokoji, nájdi si niekoho, koho sa nebojíš, ja neviem, možno, alebo neviem, snažím sa prísť na to, ako sa na to pozerá ten druhý človek. Alebo ponáhľal sa, mal tak naponáhlo, alebo videl, že ja sa ponáhľam. Ja som sa neponáhľala. Skúsme počítať s tou možnosťou, že sa ponáhľal. Zastaviť ma, dať mi ten papierik a povedať, že pardon, že ma vyrušil či niečo také, trvá asi rovnako ako opýtať si kontakt. Nehovorím, že by som ten kontakt dala, ale videl by hneď moju reakciu, či už by bola príjemná alebo nepríjemná. Akože ja by som osobne nebola nepríjemná, ale možno to odmietnutie preňho by bolo nepríjemné, ale tak veď si chlap. Nemôžeš mi vlastne ukázať, že máš o mňa záujem a v prvom kroku, ako to urobíš, mi vlastne ukázať, že ale zodpovednosť mi nie je blízka, nepreberám za to zodpovednosť, len to tak skúsim a budem tajne čakať. Nie je to ten pocit čakania ešte horší, než to skúsiť a rovno vieš, na čom si? Vieš trošku sa postaviť možno aj tomu strachu z odmietnutia, nielen sa mu vyhýbať. Myslím, že to by som ocenila ešte viac aj napriek tomu, že by som mu ten kontakt zrejme nedala, ale ocenila by som určite jeho odvahu a to, že sa nebal toho činu, tej zodpovednosti. Myslím si, že pre ženy je, alebo aspoň pre mňa osobne je oveľa viac atraktívnejší muž, ktorý sa nebojí prevziať zodpovednosť za svoje činy, či už dopadnú pozitívne alebo negatívne. Myslím si, že aj sám sebe tým buduje nejaké sebavedomie a nejakú proste takú mužskú energiu. Dobre, ale poďme sa zamyslieť nad ďalšími dôvodmi, prečo by som sa na to mala pozerať, že to bolo úplne v poriadku. Dobre, vylúčili sme, že sa ponáhľal, lebo opýtať sa jednu vetu netrvá dlhšie, než povedať ju a dať mi papierik. Ďalšia vec mi proste nenapadá. Proste mi príde, že takýto človek sa tak bojí odmietnutia, že je pre neho priateľnejšie, ak sa mu neozvem, ak mu nenapíšem, nezavolám, že vlastne časom si to vyhodnotí ako odmietnutie. Je pre neho priateľnejšie táto verzia odmietnutia,
ako ho dostať priamo, ako mu čeliť priamo. Ale prečo? Prečo je pre niektorých ľudí odmietnutie taká strašná vec, veď na svete je neskutočne veľa ľudí. Podľa mňa je to úplne samozrejme a normálne, že nebudeš sa páčiť každému, že nie každému sadneš, že nie každý s tebou bude mať spoločné témy, chcieť tráviť čas. Veď sme ľudia. Ani ja nesadnem každému, ani ja sa nepáčim každému. A čo? Nemusím. Nie je to moja povinnosť, aby ma všetci mali radi, aby so mnou všetci chceli byť, alebo aby som sa každému páčila. Mám pocit, že veľa ľudí sa bojí toho odmietnutia, pretože ešte nenašli nejakú tú vlastnú svoju sebahodnotu. Ale tvoja sebahodnota nemá vychádzať z toho, koľko ľudí ťa má rado, alebo koľkým ľuďom sa páčiš, alebo tvoja hodnota má vychádzať z teba, z tvojho vnútra, z toho, aký si človek, z toho, aké máš hodnoty, z toho, ako sa chováš k ľuďom, z toho, čo robíš, keď ťa nikto nevidí, aké máš návyky, ako sa o seba staráš, ako k sebe rozprávaš, či sa v každej druhej vete hejtuješ, alebo si povieš, OK, nevadí, tak na budúce toto mi možno nevyšlo, alebo si povieš, bože, ja som taký hlupý, to jak som toto spravil. Easy, proste. Dobre, nie je to až také easy. A ja som si to musela vybudovať, ale keď raz vidím, že mi to v živote robí problémy, že neviem ľuďom povedať nie, lebo sa bojím ich reakcie, keď neviem osloviť ženu na ulici, ktorá sa mi páči a potom čakám, že ona mi zavolá alebo napíše, tak na tom budem pracovať. A keď si tú hodnotu vybuduješ zo svojho vnútra, tak je úplne jedno, koľko ľudí ťa odmietne, koľkým ľuďom sa nebudeš páčiť, koľkí ľudia ťa nebudú mať radi, lebo ty budeš vedieť, kto si. Ty budeš vedieť, že si dobrý človek, že sa pekne správaš k ľuďom, budeš mať hodnoty, budeš mať morálne zásady, ty budeš vedieť, kto si a je ti úplne jedno, kto si čo o tebe bude myslieť, komu sa nebudeš páčiť, komu nebudeš sedieť, pretože ty vieš, kto si. A je mi to ľúto, že niektorí ľudia na sebe nechcú pracovať, lebo nikto ma nepresvedčí o tom, že keď sa mu raz v niečom nedarí, keď ti raz niečo robí problém, myslím, vo vzťahoch s ľuďmi, alebo s nejakou sebaprezentáciou, alebo s nejakým sebavedomím, sebahodnotou. Nikto ma nepresvedčí, že keď na sebe budeš pracovať, takže si to nevybuduješ. A keď vidíš, že ti niečo robí problém, že máš nejaké medzery v niečom, na ktorejkoľvek platforme, ktorú si otvoríš, máš toľko obsahu, ako sa k tomu dopracuješ, že keď len každý jeden deň, keď len jeden krok urobíš k tomu, tak neexistuje, aby si sa k tomu nedopracoval. Ja nechcem moralizovať, ale ja viem, o čom rozprávam, lebo som si to takto presne vybudovala. Takisto som na sebe musela pracovať, aby som si tú svoju sebahodnotu a sebavedomie vybudovala. Veľa ľudí si myslí, že sa ráno zobudí a budú sebavedomí, budú úspešní, budú mať disciplínu, ale takto to nefunguje. Musíš niečo robiť, musíš niečo zmeniť, musíš sa o niečom vzdelávať, musíš to aj robiť, nielen sa o tom vzdelávať. Sebavedomie je presne o tých krokoch. Je presne o prekonávaní sa, presne v tom, čoho sa bojíš. Pretože keď máš z niečoho strach, ale napriek tomu to spravíš, keď sa nenecháš, aby ťa ten strach ovládal, ale spravíš ten krok, spravíš tú vec, ktorú sa bojíš urobiť, ten pocit, ktorý potom máš, to je to sebavedomie, to ti buduje sebavedomie, že si povieš, že ty kokos, ja som to fakt zvládol. A začneš si veriť o toľko viac. Potom spravíš ďalšiu vec, na ktorú sa možno necítiš, alebo z ktorej máš rešpekt, ktorej sa bojíš a zase ju zvládneš. A zase si povieš, že wow, to som si ani nemyslel, že dokážem. Toto som ani nečakal, že zvládnem. A s odstupom času sa na to pozrieš ako na tú úplne najľahšiu vec, nad ktorou už ani nemyhneš okom, že už ti nerobí absolútne žiaden problém. A presne takto sa buduje dôvera v seba. Tým, že budeš robiť kroky, ktorých sa bojíš, z ktorých máš rešpekt, ale urobíš ich, nenecháš sa presvedčiť tým strachom, že to nemáš robiť. Má to aj logické vysvetlenie, prečo sa bojíme robiť veci, ktoré sú pre nás nové. Úlohou ľudskej mysli, nášho mozgu, je prežiť. Takže
Keď robíš to, na čo si zvyknutý, čom už si doma, tvoj mozog to hodnotí ako bezpečné. Ale každú novú vec, ktorú si ešte nerobil a chceš ju skúsiť, tvoj mozog berie ako hrozbu, pretože nevie, čo ťa čaká a on je nastavený na prežitie. Čiže tvoja myseľ ti povie, že nie, toto nerobíme, tamto nepoznáme, pretože nevie, čo ju čaká a tým pádom nevie, či jej nehrozí nebezpečenstvo. Preto je pre ňu lepšie ostať v mieste, kde to už pozná, kde je to bezpečné, pretože vie, že tam prežije. Ale my tu nie sme na to, aby sme boli otrokmi svojej mysle. My sme tu na to, aby nám tá myseľ pomáhala, nie nás brzdila. A je to fajn mať niekedy aj strach z neznáma. Pretože práve to, že ho prekonáš, to ti buduje seba dôveru. Ale chcela by som sa ešte trochu povenovať tomu strachu z odmietnutia. Pretože si myslím, že veľa ľudí tento pocit pozná, zažíva a nie je to niečo, čo by nám v živote pomáhalo. Napadla mi jedna myšlienka, ktorá môže byť dôvodom toho, prečo sa tak ľudia boja odmietnutia. Pretože každý z nás má v sebe to vnútorné dieťa. To, ktoré prvýkrát zažilo takýto pocit, kedy nebolo úplne prijaté, kedy nebolo úplne pochopené alebo úplne vypočuté. A tak si náš mozog zapamätal, že ak sa prejavím naplno, ak budem úplne sám sebou, môžu ma odmietnúť. Takže keď príde takáto situácia, v ktorej ti hrozí, že budeš odmietnutý, často sa nerozhoduješ z miesta svojho dospelého ja, ale z miesta toho vnútorného dieťaťa, ktoré zažilo tento pocit ako malé a zapamätalo si, že prejaviť sa naplno, ukázať to, aký si, naozaj skutočný, môže byť nebezpečné, pretože ťa môžu odmietnúť. Vieš, čo pomohlo mne, keď som zažívala takéto situácie? Vždy, keď prišla takáto situácia, povedala som sama sebe, čo najhoršie sa môže stať, že ťa niekto odmietne. No čo najhoršie sa môže stať? Nezomrieš, ty ani nikto iný. Takže keď na budúce príde situácia a máš s tým problém, že sa bojíš, že ťa niekto odmietne, normálne si povedz v hlave, a čo najhoršie sa môže stať. Nikomu sa nič nestane, život ide ďalej, neprídeš o prácu, neprídeš o peniaze, proste o nič nejde. Je to úplne v pohode. Veľa ľudí sa snaží byť obľúbený každým, prijatý všetkými a potom ani nevedia, kto sú, lebo musia vždy mať nejakú masku na to, aby boli priateľní pred tými druhými, že potom sa strácajú a ani nevedia sami, čo chcú. Ja som to kedysi takto mala a teraz, keď si na to spomeniem spätne, tak si uvedomujem, koľko vecí som robila len preto, aby som zapadla. A žiadna z toho absolútne nesúvisela s ničím, čo súvisí so mnou. A príde mi to až úplne vtipné, keď sa na to teraz spätne pozriem, že koľko vecí som robila, koľko vecí som riešila a pritom úplne zbytočne, lebo nič z toho so mnou nesúviselo. Príde mi, ako keby ľudia niekedy zabúdali, že žijú svoj vlastný život. Že nežijú život svojich kamošov, svojich rodičov, svojej rodiny, svojich spolužiakov, svojich kolegov, ale svoj. A ty máš ten svoj život prežiť podľa seba, podľa toho, čo ty máš rád, podľa toho, kto si ty. Ale keď sa budeš celý život snažiť vtesnať do nejakej roli, keď si vytvoríš identitu toho, aby si bol priateľný pre týchto ľudí, pre týchto, tak vlastne o čom je potom tvoj život? Ako ho potom prežiješ, keď sa budeš celý život prispôsobovať tomu, čo od teba každý chce? No ja ti poviem, aký bude. Raz prídeš do bodu, keď budeš už totálne zúfalý zo svojho života, nebude ťa zrazu baviť nič. Nebude ťa zrazu baviť tvoja práca, nebudú ťa baviť zrazu témy, ktoré si mal s kamošmi, nebude ťa baviť zrazu nič. Vieš prečo? Lebo si to všetko robil len pre druhých. Lebo si nežil to, čo máš tu žiť ty. To, čo je podstata teba. Ale keď prídeš do tohto bodu a rozpadne sa ti všetko, čo si myslel, že je tvoj život, tak ti tlieskam. Pretože to bude začiatok tvojho nového a konečne tvojho života. Dajte mi vedieť do komentu, ktorá veta alebo ktorá časť z môjho dnešného večerného uvažovania vo vás zarezonovala, pretože ma to fakt zaujíma. Čím si teraz prechádzate, čo teraz riešite v živote
A či tak trošku aj cítite, že to, čo rozprávam, nejako s vami súvisí. Tak fajn. Nezabudnite mi dať like, celkom ma to občas poteší. A vidíme sa pri ďalšom večernom uvažovaní.